Takže vítam vás u vzduchových lekcí varení. Dneska si spravíme luxusný dom gulášek. Takže ukážeme si ingrediencie. Takže potrebujeme cibulku, dosť hodne cibulky. Tady je. Už ju máme v kotlíku, áno, v pánvičke teda, v kotlíku, to je jedno. Už sa nám pekne restuje. Pomíšáme. Treba do cibule, keď dávaš půl kila masa, musíš dát půl kila cibulky. Na každých 100 gramů, 100 gramů cibulky. To je do správného gulášku základ. Keď sme robili kotlíkový gulášek, je to něco jiné, ale robíme domácí gulášek na pánvičke. Takže cibulku treba. Dobre, pomíšáme, mezi tým vám ukážem další ingrediencie. Takže budeme potrebovať maso. Áno. Máme to dneska aj mixík, budeme mať bravčovo-hovězí gulášek, takže sú tam aj bravčové maso na kostečky nakrájané, tí sú také väčší, tí kostečky bravčové, lebo majú ve zvyku sa vícej zcrknúť bravčové maso, áno. A hovězí masíčko na menší kostičky, takže máme to všetko dokopy, nakrájané na kostečky. Musíme počkať, kým nám cibulka zesklovatí. Necháme ju restovať, kde to ich asi vytneme. No, potom budeme potrebovať rajčinový pretlak, mělo by byť více, ale keďže moja žena nejak rajčinový pretlak moc nelúbí, tak dávame iba 2 takéto malé čubičky. Dálej budeme potrebovať misku hotového možné odložiť. Máme tu chili papričku. Áno, mohlo by byť aj více, ale keďže my obidva nemáme rádi pikantné, takže dáme iba jednu chili papričku, ktorú si budú musieť ešte nakrájať, takže budú musieť mobilek položiť. Ďalej, máme tu zemáčky, ktoré byli nakrájané na kostky, byli povarené ve slanej vode. Voda už vypnutá, zemáčky stedené, budeme ich pridávať do gulášku až pred koncem, takže datáci zemáčky odložíme, áno. Takže ako vidíte, zemáčky, pekne do takej odseďovacej misečke. Dobre? No, takže ďalej budeme potrebovať ešte sůl, áno, ide, morská sůl. Ďalej si dáme, kde to máme, kmíneček, po slovensky rastca, áno, ale po našem kmíneček. Trošku nového koreňa. Trošku maďarskej sladkej papriky, nemusí byť maďarská, ale tak to je zrovna maďarská. Celé černé korení, áno, pár bobuliek, kdyby nezakoktávaj sa. Mleté černé korení. Ke koncu dáme aj trošku majoránu. Takže vidíte, že tých korenín je fakt jak najebaných, ale o toto bude luxusnejší. No, by sme mieli. Korenínky vypadajú luxusne, že? Tiež si myslím. Česnek nebudeme dávať sušený, ale česnek dáme normálne čerstvý, predisovaný pred koncem. Hej, zapomíname na cibulku, cibulke sa musíme venovať. Cibulke sa musíme dostatečne venovať. Keď už bude zesklovateľa, to už vypadá, že sa to blíži. Hej, tak pridáme toto masíčko, ktoré som vám už ukazoval. Toto luxusné masíčko. Hej, Standa mi píše, či mám voľno, vedu, že mám. Ale Staníku nemôžu sa ti čo venovať, budú sa ti venovať aj za chvíľu. Mám tu strašne moc robotky. Asi potrebuje poradiť s formulama nastavením, keďže asi GPR-ov budú. Všetci si sa mnou stále chodia pro rady, tak musím sa venovať aj tým povinnostiam okrem varenia. Ale momentálne uvarí gulášek je prvoradé, keďže večer ideme na nočnú a musíme niečo papať. Takže cibulka zesklovateľa. Čo si to na chvíľku? Tady odložíme ten mobilek, môžete mi ho sledovať, áno. Dáme ho takto. Pridáme to masíčko, ale najskôr tam dáme tú rastičku ešte. Teda kvíneček. Dáme tam kvínečku takto, záhrst do otoka. Záhrst, no, aj vidíte, to sú medzi prsty. Vysypeme rastičku.
Hneď ju cítiš, hned. Jak to píkne, hneď ju cítiš, tú masíčku, dáme cibulka a už tam sypeme to masíčko. Normálne ho tam vyklop, nejed sa s tým. Hej, tuším máme malú pánvičku. Ale to sa podá. My sme to robili v tejto pánvičke vícejkrát, aj vždycky sa to nejak pomestilo. Takže čuješ, jak to syčí krásne? To už sa nám restuje masko. Za chvíľku ti to ukážu, len musím to porádne premýšľať a na to potrebujú dve ruky. Takže len tak na rýchlovečku, áno. Masíčko premiešané v cibulku. Vyzerá to luxusne a restujú to na silném ohníčku, áno. O stupeň vyšší než je najvyšší. Takže takto ho porestujeme. A keď to bude, budeme pokračovať v návode. Zatiaľ nemôžeš pozorovať, lebo vypadá strašne sexy pred varením, áno? Teda pri varení. Musím čítať správy od ženika, neviem to vypráviam, takže poďme na to. Dáme si. Premýšľame si, masíčko už sa nám pekne zatahuje. Masíčko sa nám už pekne zatahuje, vypneme digestoreko 1 stupeň, lebo možno ma nebudete porádne čuť, tak to by bola škoda. Nie, treba počúvať. Ej, vysťu, cibulka nám vyskočila. Vrátime do kastrovku. Budeme sa s tým jebať. Rozváňa to hezky. Takže masko sa nám pomaly, ale iste zatahuje do hneda pekne, no to bravčové tak doble do hneda, lebo predsa to hoväzí je väčší kvalitečka. No tak my máme radi aj bravčové hoväzí a hoväzí treba šetriť aj na stejčíky, sme si odložili kúsek. Takže takto sa nám to pekne zatahuje. Misečku z masíčka môžeme hodiť do ryti, ostanú nám tady len koreninky. Za chvíľku si naporcujeme tú čili papričku. Ale ešte musím to masko premýšľať. Takže zase ťa odložím, Fernando. A idú zase takto pekne. Takže ja zase budu pekne voňať to cibulky. Premýšľať masko. Ja sa vám to budem aj pauzovať. Masíčko sa zatahuje. Hoväzí masíčko púšťa šťavu, ktorá tam už pekne bublinkuje. Necháme ho ešte trošku restovať to masíčko. Medzi tým si otevrieme iba pretlaky. No, nie sú to pretlaky, je to rajčinové pyré, lebo pretlak obsahuje dosť nejakých sraček a éček a ja neviem akých sajrajtu, áno. Toto naše pyréčko obsahuje len rajčinky a sôl na zakonzervování, takže to je asi good, ja? OK, otevřeme druhý. Máme taký rýchlo otvírák, takže trvá nám to podstatne kratší než normálnym smrteľníkom. Otevřeme si jedno pyréčko, otevřeme druhé. Vršky zahodíme.
Prsty si opláchneme, linku utreme. Tady už na masko pekne bublá, tam je už šťávistého hoviezího. Pane Bože. No a ešte ho mixneme párkrát. Nech sa aj tí posledné kúsky, ktoré ešte nejsú opražíny, nech sa opražá. Začíná mi byť dosť horko, čo vám poviem, ale tak nech to vydržíme. Dobrý gulášek má svoju cenu. Takže treba vydržať. A samozrejme môže to sa aj vyzlieť počas varenia, ale tak budú to zbytečne natahovať už. Takže toto máme. Ešte to chvíľku pomixujeme, nech sa vám odpadí tá šťávička trošku, nemusí ísť nám byť toľko. To masko vážne vydatne pustilo. No. Ja si medzi tým postavím vodičku na kávu. Dám si aj kávičku. Nachystám si ju. Takže nachystáme si kávičku, masko sa tu topí ve šťávie, nehorázne moc sa topí ve šťávie. Takže vyzerá to, že všetky kúsky masa už sú pekne zatáhnuté, opražené. Takže ideme k druhému bodu programu, co je sůl. Vybereme si soličku, áno. Pekne si to osolíme celé. Pekne si to osolíme, zamíšáme. Nech sa nám tam tá solička pekne rozleze po celém obsahu. Čiže si zabereš černé korení, mleté. Áno. Osolené máme, zabereš černé korení.